Povedz mi, kde sú malé hodinky. Tu. Áno, a kde sú veľké hodinky? Tam. Áno, a kde je veľké okno? Tam je veľká. A kde je malá stolička? Tak. Malá. Tak, a kde je malý obraz? Tak. Malý obraz. Tak. Áno. Dobre, poď sem. Kde sú krátke gate? Tak. Krátke gate, kde sú? Tak. Tu je Kaťa. Tam sú krátke. A kde sú dlhé? Tu je Kaťa. Áno, kde je dlhý plot? A kde je krátky plot? Matky. Kde je krátky plot? Nevidím, kde je krátky plot. Kde je krátky plot? Ukáž mi krátky plot. To je dlhý. Tu je To je dlhý. Ukáž mi krátky. matky. No, krátky mi ukáž. Matky. Miláčik. A Ukáž mi krátky plot. matky. No, rýchlo, kde je krátky? Šup, šup. Toto je krátky plot. A kde je dlhý pes? Tu je pes. Tu je pes. To je dlhý pes, to je krátky pes. No, toto nevieš celkom dobre. A kde je vysoký dom? Nízky. Vysoký dom ukáž. Nízky. Vysoký dom. Dom. Tu. Tam. A kde je nízky kopec? Nízky. Tam, áno. A kde je nízky strom? Nízky. Tak. A ukáž mi, kde je mokrá žaba. Tam. A kde je mokrý kvet? Na kvet. Tak. A kde je mokrý dážnik? Áno, super. A kde je Maco za oknom? Kde je Maco za oknom? Tam. Tam. A kde je vedľa stola? Stola. To je pod stolom. Kde je vedľa stola? Stola. Tak. A kde je vedľa vane? Vana. Vedľa. Tak. A vo vani? Vana. Tak, super. A kde je otvorená kniha? Kina. Kde je otvorená kniha? Da. Áno. A kde je šarkan vysoko? Vysoko. Kde je šarkan vysoko? Tam. Tam. A kde je jablčko na strome? Na Na strome. Na. Tam. A kde je pod stromom? Pod stromom. Kde je jablčko? Kde je jablčko pod stromom? Postol. Áno. A kde je snehuliak zozadu? Kik. Sit. Bude. Kde je snehuliak zozadu? Co sa tu? Stop. Kde je zozadu snehuliak? Kde je zozadu snehuliak? Áno, tam je. A kde je zajo zozadu? Zajac. Saj. Zozadu. Co sa tu? A kde je Maco zozadu? Co sa tu? Maco zozadu? Kde je Maco zozadu? Co sa tu? Tam. A kde je Maco spredu? Kde je Maco spredu? Kde je Maco spredu? Tuto je Maco spredu, dobre? Tak. A kde je otvorené okno? Tam. A kde je otvorená skriňa? Otvorená skriňa? Tak, super. Kde je prázdne vedro? Prázdne vedro. Prázdne. To je plné. Kde je prázdne? Kde je prázdne? Kde je? Tam. A kde je plné auto? Vysypá. Tam vysypal. A kde je plné? No. Kde je plné? Tak. Tuto je plné auto, prázdne auto. Dobre. A kde je Maco smutný? Kde je smutný? Kde sa mu rozbil bicykel? Tam, áno. A kde je veselý, lebo má loptu? Kde je veselý Maco? Kde je veselý Maco? Tam. A kde má Maco lízatko? Kde má Maco lízatko? Tu. Tam, áno. A čo to letí toto? Čo to tu letí? Sute. Čo je to? Tak. To je vče? Stela. Áno, to je včela, jasné. Jasné. A kde je žaba na lekne?
Toto je na lekne a tu je pod leknom. A kde je vláčik na moste? Masce. A kde je čln pod mostom? Pod mostom čln. Čln pod mostom.